rozmýšľať nad rôznymi spôsobmi, ako by naša civilizácia či život na Zemi ako takej mohol zaniknúť, fascinovalo ľudstvo od nepamäti. Vesmír hrá pri týchto scenároch dôležitú úlohu. Dopad asteroidu, výbuch neďalekej supernovy či záblesky lúčov gamma. Možností je veľa. Nie každého však napadne, že naša civilizácia by mohla byť ohrozená vesmírnym počasím. Keďže Zem je chránená hrubou vrstvou atmosféry a silnou magnetosférou, veľa ľudí si neuvedomuje nebezpečenstvo, ktoré pre našu planétu predstavujú častice, ktoré môže vyvrhnúť Slnko. Ak by však našu planétu zasiahla ideálna slnečná búrka, mohla by zmeniť našu civilizáciu na nepoznanie. Zničené družice, elektronika či výpadky prúdu naprieč kontinentami. A aj keď výpadok prúdu sa na prvý pohľad môže zdať ako otravné, ale len dočasné znepríjemnenie života, pokiaľ by bol spôsobený zničením samotnej energetickej infraštruktúry, mohol by spôsobiť kolaps celej spoločnosti. Zlyhali by komunikačné kanály, skolabovala infraštruktúra zásobovania potravinami a inými základnými tovarmi a vlády by stratili schopnosť fungovať. V najlepšom prípade by nás čakali len katastrofálne ekonomické dopady takejto udalosti. V najhoršom úplná anarchia a kolaps civilizácie, z ktorého by sa ľudstvo spamätávalo celé 10 ročia. Čo to teda je slnečná búrka? Týmto pojmom označujeme atmosférické efekty na Zemi, ktoré sú spôsobené aktivitou nášho Slnka. Slnečná búrka vzniká, keď Slnko prostredníctvom slnečnej erupcie uvoľní obrovské množstvo energie sprevádzané vyvrhnutím koronálnej hmoty. Slnečná erupcia je prudký výbuch v slnečnej atmosfére, pri ktorej je uvoľnená energia niekoľkých miliárd megatón TNT. Počas slnečnej erupcie dochádza k lokálnemu nárastu svetlosti Slnka a väčšinou sa odohrávajú v blízkosti slnečných škvrn. Veľmi silné slnečné erupcie sú často sprevádzané vyvrhnutím koronálnej hmoty. Vyvrhnuté častice sa pri takejto erupcii pohybujú rýchlosťami dosahujúcimi 1 milión km za hodinu a niekedy aj viac. Vyvrhnutá hmota je v skupenstve plazmy a skladá sa hlavne z protónov a elektrónov. Táto vyvrhnutá hmota sa potom formou slnečného vetru šíri naprieč slnečnou sústavou. Pokiaľ takýto vietor zasiahne Zem, tlaková vlna jeho dopadu spôsobí geomagnetickú búrku, ktorá môže narušiť magnetosféru Zeme jej stlačením na dennej strane a natiahnutím na nočnej strane našej planéty. Keď sa siločiary magnetického poľa spoja na nočnej strane, uvoľnia energiu v horných vrstvách atmosféry rádovo v teravatoch. Pri vstupe častíc do atmosféry Zeme spôsobujú tieto častice silné polárne žiary v okolí magnetických pólov našej planéty. Na severnej pologuli ich označujeme ako Aurora borealis a na južnej zase Aurora australis. V závislosti od ich sily môžu tieto vizuálne pôsobivé žiary poškodiť satelity a distribučné stanice elektrickej energie, či spôsobiť narušenie rádiového vysielania a masívne výpadky elektrickej energie. Ničivé dopady takejto slnečnej búrky sme naposledy pocítili vo väčšej miere v roku 1989. Táto búrka sa odohrala 13. marca a naša planéta bola vtedy zasiahnutá časticami koronálnej hmoty, ktoré spôsobili kolaps energetickej infraštruktúry v provincii Quebec v Kanade. Výsledkom bol 9-hodinový výpadok prúdu v celej provincii. Aj keď poškodenie bolo len na lokálnej úrovni a výpadok prúdu nespôsobil nijak rozsiahle ekonomické škody, táto udalosť bola zdvihnutým varovným prstom. Výpadok prúdu v Quebecu je často používaný ako príklad demonštrujúci dôležitosť predpovedania vesmírneho počasia s cieľom lepšie sa na takýto blížiaci sa slnečný vietor pripraviť. Búrka z roku 1989 nebola totiž zďaleka najsilnejšia.
V roku 1859 bola Zem zasiahnutá oveľa intenzívnejšou slnečnou búrkou. Išlo o prvé a zároveň najsilnejšie astronomicky zaznamenané vyvrhnutie koronálnej hmoty. Označované je zlovestným menom Carringtonova udalosť. Toto meno získalo podľa britského astronóma Richarda C. Carringtona, ktorý ho zaznamenal. Slnečná erupcia, ktorá ho spôsobila, bola taká silná, že častice letiace rýchlosťou 8,5 milióna km za hodinu zasiahli Zem za necelých 18 hodín. Po zasiahnutí Zeme spôsobili tieto častice najsilnejšiu slnečnú búrku zaznamenanú v ľudskej histórii. Geomagnetická búrka na Zemi vtedy trvala takmer 2 dni od 1. do 2. septembra. Polárne žiary boli vtedy videné na celom svete, nielen v okolí pólov. Na severnej pologuli dosiahli až po Karibik. Podľa záznamov na niektorých miestach v Spojených štátoch boli tak silné, že žiara zobudila baníkov, ktorí si začali pripravovať raňajky, lebo si mysleli, že je ráno. Vtedajší ľudia ich však nepovažovali za nič viac ako vizuálne pôsobivé prírodné úkazy. Ak by vedeli, čo sa deje v skutočnosti, triasli by sa od hrôzy. Sieť telegrafických káblov bola zasiahnutá tak silnými elektrickými výbojmi, že z telegrafických stĺpov lietali iskry. Niektorí telegrafickí operátori boli dokonca zasiahnutí elektrickým výbojom, ktorý sa dostal až do telegrafov na ich stoloch. Iní boli zase schopní vysielať a príjmať telegrafické správy napriek tomu, že ich zariadenie bolo odpojené od zdroja elektrickej energie. V dnešnej dobe, kedy je celá naša planéta prepletená energetickými a komunikačnými káblami, by takáto udalosť pravdepodobne spôsobila kolaps nášho ultra prepojeného sveta. Aké škody by spôsobila, je ťažké odhadnúť. Určite by bola sprevádzaná výpadkami elektrickej energie v globálnom meradle. Priamy ekonomický dopad tohto výpadku by však podľa odhadov americkej geofyzikálnej spoločnosti bol len asi 49% z celkových makroekonomických následkov. Podľa odhadov by takýto extrémny scenár výpadku elektrickej energie, pri ktorom by o elektrickú energiu prišlo 66% populácie Spojených štátov, stál takmer $50 miliárd denne. Ak vám pri týchto slovách behajú po chrbáte zimomriavky, mali by ste asi vedieť, že v roku 2012 sme sa len o chlp takejto udalosti vyhli. 23. júla 2012 sa totiž na Slnku odohrala slnečná erupcia sprevádzaná silným vyvrhnutím koronálnej hmoty. Tieto častice minuli Zem len s rozdielom 9 dní. Sila tejto erupcie bola porovnateľná s Carringtonovou udalosťou z roku 1859. Keďže tieto častice len tesne minuli Zem, zasiahli jeden zo satelitov na obežnej dráhe určený na meranie práve takejto aktivity. Vďaka tomu vedci získali cenné dáta o tejto erupcii. Skladala sa z dvoch nezávislých vyvrhnutí koronálnej hmoty. Ak by zasiahli Zem, je pravdepodobné, že by spôsobili katastrofické škody elektrických systémov v globálnom meradle. Podľa odhadov z roku 2013 by ekonomické škody len v Spojených štátoch dosiahli 600 až 2600 miliárd dolárov. Profesor Ying Liu z čínskeho štátneho laboratória pre výskum vesmírneho počasia odhadol, že zotavenie sa z takejto katastrofy by trvalo 4 až 10 rokov. Šanca, že naša planéta bude v nasledujúcich 10 rokoch zasiahnutá erupciou porovnateľnou s Carringtonovou udalosťou, je odhadovaná na 12%. Na to, aby sme sa na takúto udalosť lepšie pripravili a zvýšili našu schopnosť predpovedať vesmírne počasie, vyslala NASA v roku 2018 na obežnú dráhu Slnka robotickú sondu nazvanú Parkerova slnečná sonda. Jej úlohou je zbierať údaje z vonkajších vrstiev slnečnej korony. Pri jej najbližšom obehu sa ponorí hlboko do nej a od stredu Slnka bude vzdialená len 6,9 milióna kilometrov.
Pri tomto prelete dosiahne rýchlosť až 690 000 km za hodinu. Ďalším vedeckým projektom s cieľom zvýšiť naše šance v prípade takejto udalosti je nový slnečný teleskop stavaný na Havaji. Dokončiť by ho mali tento rok a pôjde o najväčší slnečný teleskop na svete. Je však možné, že ani údaje, ktoré získame vďaka týmto vedeckým misiám, nebudú stačiť. Carringtonova udalosť z roku 1859 bola síce najsilnejšou astronomicky zaznamenanou udalosťou takéhoto typu, avšak nebola ani zďaleka najsilnejšou takouto udalosťou, ktorá zasiahla Zem. Pri analýze letokruhov borovíc v Japonsku si vedci všimli zvýšenú koncentráciu radioaktívneho izotopu uhlíka, ktorý sa na stromoch uložil medzi rokmi 774 a 775. Na základe týchto pozorovaní vedci odhadujú, že Zem bola vtedy zasiahnutá extrémne silným vyvrhnutím koronálnej hmoty. Pretože ľudia vtedy nepoužívali žiadne elektrické zariadenia, nemala táto udalosť žiaden dopad na život na Zemi. Ak by sa však udalosť takejto sily odohrala dnes, slnečná búrka z roku 1859 by pri nej vyzerala iba ako malá prehánka. Následky takejto katastrofy by boli pre našu súčasnú civilizáciu apokalyptické. A aj keď táto udalosť bola najsilnejšou slnečnou búrkou za posledných 11 000 rokov, nie je ojedinelá. Podobná udalosť, dosahujúca približne 60% sily búrky z roku 774, sa odohrala len o 220 rokov neskôr. Z tejto štatistiky to vyzerá, že slnečné búrky apokalyptických rozmerov sa odohrávajú raz za niekoľko desiatok tisíc rokov, zatiaľ čo o niečo slabšie, ale pre našu súčasnú civilizáciu stále devastujúce, raz za niekoľko tisíc a možno len niekoľko stoviek rokov. V roku 2019 sa však objavila štúdia tímu vedeného geológom Pascalom O'Hare z univerzity v meste Lund vo Švédsku. Na základe analýzy ľadu z okolia Grónska vedci predpokladajú, že Zem bola v roku 660 pred našim letopočtom zasiahnutá vyvrhnutím koronálnej hmoty rozsahom porovnateľným s udalosťou z roku 774. Jeden zo záverov tejto štúdie preto je, že takéto apokalyptické slnečné erupcie sa môžu odohrávať oveľa častejšie, ako sme pôvodne predpokladali. To, či bude Zem zasiahnutá takouto slnečnou erupciou počas našich životov, nevieme. Jediné, čo nám ostáva, je spoliehať sa, že družice a teleskopy pozorujúce Slnko nám poskytnú dostatočne skoré varovanie a že kroky, ktoré podnikneme, budú stačiť na to, aby sme následky takejto udalosti minimalizovali. Varovné prsty z rokov 1859 a 1989 sa však nad nami stále vznášajú a pripomínajú nám, ako málo stačí na to, aby sa celá naša energetická infraštruktúra, na ktorej je postavený náš hypertechnologizovaný svet, zrútila. Ahojte, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak nezabudnite dať like alebo napísať komentár, určite si ho prečítam. A ak ma chcete sledovať aj počas týždňa, tak môžete dať follow na Instagrame alebo Facebooku. A ak mi chcete naozaj pomôcť, tak podporte Tajomných 5 na Patreon. Ďakujem a čaute.